Zaujíma ťa, ako dopadol Appleov debut v PFL? Okrem toho sa v dnešných novinkách dozvieš, čo si Jake Paul myslí o Conorovi, ako Dana White rižuje na bojovníkoch z UFC a s kým podpísal Khabib zmluvu. Domácemu publiku dobre známy Leandro Apollo Silva sa v piatok noci predstavil na turnaji organizácie PFL, keď na short notice prijal súboj s neporazeným Umalatovom. Po poslednej prehre s Davidom Kozmom ho tak čakal ďalší ťažký súper. Apollo sa v súboji prezentoval dobrým výkonom, keď sa mu darilo držať stred oktagonu, no súperové kontry boli presnejšie a tvrdšie. Súboj nakoniec ukončil klaxon 3. kola, tak sa Apollovi ako prvému podarilo s Umalatovom dospieť do bodového rozhodnutia. V ňom mal ale navrch ruský bojovník a tak si Silva pripísal druhú prehru v rade, no určite sa nechal v organizácii dobrý dojem. Jake Paul je aj napriek svojmu skóre 3-0 brány vo svete bojových športov ešte stále skôr za rozmaznaného youtubera. Najbližšie si zmieria sily už o 2 týždne s bývalým šampiónom UFC Tyronom Woodleym a po prípadnej výhre by získal cenný skalp a opäť ukázal vtýčený prostredník všetkým neprajníkom youtubových bitkárov. Na našom rozhovore dostal Paul otázku, čo si myslí o Conorovi a povedal to, čo si momentálne myslí asi všetci. Je neúctivý, dokonca niekedy až za čiaru. Existuje hranica, pokiaľ je to ešte cool. Jake Paul má očividne jasno aj v tom, ako bude pokračovať Conorova kariéra. Myslím si, že je to pre neho koniec a nemyslím, že to jeho ego dokáže prijať. Kto vie, možno si už pomaly začína chystať pôdu na ďalší zápas, keďže nedávno zverejnil na svojom Instagrame menný zoznam potenciálnych súperov, ktorý vyzerá prinajmenšom ako z inej galaxie. Výplaty v UFC je kapitola, o ktorej sa v poslednej dobe rozpráva čím ďalej tým hlasnejšie. Čoraz viac bojovníkov dáva najavo svoju nespokojnosť platovými podmienkami v najlepšej organizácii sveta. K ich spokojnosti neprispievajú určite ani najnovšie štatistiky, ktoré zverejnila stránka Haymakers, v ktorom sú uvádzané vyplácané percentá bojovníkom z výnosov. Oproti iným športom, ako je napríklad basketbalová NBA, alebo v Amerike populárna NFL, kde sa to pohybuje na úrovni 50%, alebo konkurenčný Bellator so 45%, je UFC na úrovni slabých 16%. Najnovšie sa k situácii vyjadrila aj vychádzajúca hviezda UFC Sean O'Malley, ktorý sa nechal počuť. Je mi jedno, s kým zápasím, mám zmluvu na určitý počet zápasov a za každý mám rovnaké peniaze. Je jedno, či zápasím so Smolkom alebo jedničkou bantamu Petrom Janom. UFC nevie správne ohodnotiť svojich zápasníkov. Organizácia Octagon prišla o hlavný zápas turnaja. Ešte nie je zverejnená ani kompletná fightcard pre turnaj Octagon 27 a už bolo oznámené zrušenie hlavného ťahaku turnaja Octagon 28. Tým malo byť vyvrcholenie pyramídy a súboj o titul bantamovej váhy medzi Filipom Macekom a Faridom Basharatom. Basharat totiž utrpel v poslednom súboji s Finom Kulmalom únavovú zlomeninu a hovorí o 6-týždňovej rekonvalescencii bez tréningu. Octagon zatiaľ nezverejnil náhradný plán a tak nie je jasné, či sa titulový zápas presunie alebo bude nahradený súper. Do hry by tak s trochou nadsázky mohol vstúpiť aj v poslednej dobe obľúbený dočasný titul. Odkedy Khabib položil rukavice do stredu ringu a oficiálne ukončil kariéru, vynárajú sa pravidelne špekulácie o jeho návrate na scénu. Sám prezident UFC Dana White sa viackrát pokúšal Khabiba presvedčiť k návratu, no za každým neúspešne. Už aj on sám vyhlásil, že sa vzdal všetkých nádejí a že preto už nemôže viac spraviť. Vyzerá tak, že Khabibovej skóre 29-0 sa už nezmení a okrúhlej 30-ky sa s najväčšou pravdepodobnosťou nedočkáme. Sám sa niekoľkokrát nechal počuť, že si viac užíva voľný čas a môže sa venovať trénerstvu, v ktorom je podobne úspešný ako v aktívnej kariére, keď je doposiaľ aj ako tréner stále neporazený. Khabib má však ešte ďalšiu vášeň, ktorou je futbal a tomu sa plánuje venovať naplno. Podpísal totiž profesionálnu zmluvu s ruským klubom FK Legion Dynamo Machačkala, ktorý hrá tretiu najvyššiu ruskú súťaž. Ako sám povedal, najprv sa musím dostať do formy, futbalová je trochu odlišná od tej MMA. Hrať futbal na profesionálnej úrovni je môj sen z detstva. Je to predsa kráľ športov. Nie je to tak dávno, čo si Brandon Moreno získal množstvo nových fanúšikov po jeho dojímavej výhre nad Figueiredom, po ktorej získal pas šampióna mužej váhy. Podarilo sa mu to až na druhý krát, keďže prvý súboj, ktorý bol mimochodom hodnotený ako jeden z najlepších zápasov roka 2020, skončil remízou a tak pás zostal v rukách šampióna. Druhý pokus ale Morenovi už vyšiel, keď skvelý výkon počiarkol v 3. kole víťazstvom pred limitom. S výsledkom ale očividne nie je spokojný Figueiredo, ktorý si pýta trilógiu a superovi zanechal tvrdý odkaz. Je to sráč, keď som s ním bojoval, bol som chorý, ale aj tak som ho porazil a dal mu šancu na odvetu. Navyše mi zobrali bod za to, že predstieral aj pouk. A potom všetko mi nedá ďalší zápas? V tomto prípade by aj vzhľadom na vyššie spomenuté okolnosti a takisto postavenie v rankingu trilógia dávala zmysel a možno sa jej aj čoskoro dočkáme. A na záver si pozrite, ako to vyzerá, keď rozhodca predvedie ukážkovú gilotínu priamo v ringu. Dnešné novinky sú na konci. O týždeň, čauko.